Dobrý deň, moje meno je Juraj Bíleš a rád by som vám predstavil nový koncept BAR, čo sa týka riadiacich a vizualizačných systémov na báze PC technológie. BAR je už 35 rokov jedným z lídrom na poli riadiacich systémov a každoročne prináša inovácie, ktoré významne ovplyvňujú automatizačný trh. Takýmto inovačným impulzom je nepochybne aj modulárne riešenie zobrazovacích jednotiek. Koncept pozostáva z automation panelu, radičov pre pripojenie vzdialených priemyselných PC alebo priamo panel PC. Automation panely sú k dispozícii od uhlopriečok 5,7 palca po 24 palcov Full HD s odporovým dotykovým alebo kapacitným multitouch displejom s rôznymi kombináciami funkčných kláves, central stopu a RFID čítačiek. Podporované rozhrania sú DVI, Smart Display Link alebo najmodernejší Smart Display Link 3. generácie s prenosom všetkých dát cez jeden ethernetový kábel na vzdialenosť až 100 metrov. Panel PC je reprezentované radom Panel PC 2100 až štvorjadrovými procesormi Intel Atom, Intel Bay Trail a Panel PC 900 s procesormi Intel Core i a Ivory Bridge. Zatiaľ čo Panel PC 2100 stávajú na extrémne kompaktných rozmeroch, minimálnej spotrebe elektrickej energie a vynikajúcom pomere cena-výkon, Panel PC 900 sú určené aj pre veľmi náročné aplikácie s vysokým výpočtovým výkonom vhodným na spracovanie obrazu. Napríklad procesorom i7 quad-core s podporou 16 GB RAM a rozšíriteľnosťou, ktorá je zabezpečená rozhraniami PCI, respektíve PCI Express. Týmto spôsobom je možné rozšíriť Panel PC 900 aj o RAIDové pole. To všetko pri zachovaní priemyselných vlastností Panel PC, ako odolnosť voči vibráciám a zvýšenej teplote v rozvádzači. Modulárny koncept umožňuje jednoduchú výmenu panelu, pretože uchytenie je realizované len 6 skrutkami. A v prípade potreby je tak výmena Panel PC alebo PC možná v rádovo v desiatkách sekúnd. Konkrétne technické informácie sú dostupné na našej webovej stránke. Ak by ste sa o modulárnom riešení zobrazovacích jednotiek chceli dozvedieť viac, neváhajte kontaktovať náš BAR tím.